Srdečne vás vítam na dnešnej mojej prvej autorskej výstave tu vo Výmeníku na Štiptovej. Výstava sa volá Do vienka dané srdcom maľované. Verím, že sa vám bude výstava páčiť a odnesiete si čo najkrajší zážitok. Vystavujúca incentná umelkyňa Iveta Takáčová mala k umeniu vždy blízko. Ako žiačka základnej školy absolvovala vtedajšiu ľudovú školu umenia, v súčasnosti základná umelecká škola, výtvarný odbor v Rožňave. Neskôr študovala na strednej pedagogickej škole v Levoči učiteľský odbor. Po skončení štúdia na pedagogickej škole prejavila aktívny záujem o štúdium na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave. V súčasnosti pracuje ako riaditeľka materskej školy v obci Mokranci. Umenie ju vždy natoľko zaujímalo, že svoju lásku rozvíjala na amatérskej úrovni. Začínala maľovať sadou olejových farieb, ktoré dostala do daru na 18. narodeniny, aj s knihou Farba, tvar, tvorivosť, ktorú doposiaľ využíva. Počiatočné krátke maliarské zameranie bolo orientované na maľovanie mandál, ktoré máme možnosť aj dnes tu vidieť. Onedlho sa od nich odklonila a tematicky sa sústreďuje na maľovanie folklóru, prírody, príbehy s postavami v kroji, ľudové, úžitkové predmety. Daj vám Pán Boh dobrý večer.